Pred mesiacom ma oslovila nová klientka. Spolupráca sa z časti týkala organizačných zmien, no mojou hlavnou úlohou bola pomoc s prípravou na výber väčšieho počtu ľudí do jej firmy. Po prvom mesiaci spolupráce som štandardne vystavil faktúru. Milým prekvapením bolo, že úhrada tejto faktúry prebehla veľmi rýchlo po jej odoslaní. Napadlo mi, že to je prejav spokojnosti s mojimi službami. Moje ego si už masírovalo plecia a neskôr som klientke poďakoval za rýchlu platbu s poznámkou, že to vnímam ako prejav jej spokojnosti s mojou prácou. A vtedy to prišlo. Dolu z rušky, pán Čižinský. Pokojne a s úsmevom mi povedala, že je s mojou službou veľmi spokojná, ale okamžité úhrady faktúr sú ich firemný štandard, na čo je ako podnikateľka, majiteľka hrdá. S pokorou a rešpektom rád umenším svoje ego voči takémuto prístupu. Ak riešite podobné problémy so zamestnancami, kontaktujte ma a dostanete viac ako čakáte.